Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. 10, 15 plus 6, 21, po 4, 25, 5 na druhú je 25. French Open Antuka. Keď to dám dokopy, rovnaké vyhodím a ešte musím otočiť. Takže to bude takto, táto čiara, keď to otočím, štvorka. Opäť o 10, o 15, o 20, o 25, 86. 3, 5, 7, 8, 12, o 4, 16. Ako sa volal pôvodným menom Karol IV. Václav. Nobelovú cenu Seifert. Koľko včiel? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zemiaková medaila, štvrté miesto. Sukulenty, rastlina. Belgicko, Brusel. Meš, Alan, Alda. Fotovoltika, slnečná. Václav a Jan. To je vodík. Spustiť umelú zdarma, ktorý šport nie je súčasťou moderného paintboja. Skok do diaľky. Slovenská republika 93. Na Karenina je Rus. Musí sa aj vrátiť. 32, 41, 53, 59, 70, 79, 83, 88. 88, nejak okolo 100, asi to malo byť 100. Keď sa musí vrátiť, tak 8. Rumunsko, Transilvánia.